pomôže. Dobre, Anetka, poď aj ty sem. Čiže Anetka môže hodiť kockou. A poviete, čo má maminka urobiť. Postav sa na mňu. Urob jeden krok dopredu. Urob jeden krok dopredu. Teraz, jeden. Anetka hodí. A 4 kroky dopredu. Teraz. 1, 2, 3, 4. Na aké číslo si sa dostala? 5. No, čiže prečo? Lebo. Pretože 1 plus 4 je 5. Rovná 5. A povieme si to aj po anglicky. Pohybom zažíva, klieskaním zažíva, môže si rátať na prstoch, si môže rátať. Túto predstavu vlastne oni, aj keď počítajú príklady, tak môže buď prsty, môže použiť, ale keď si nevie radiť, tak si predstav, že stojíš na 5-ke, ideš 3 kroky dopredu. Samozrejme, že to funguje aj pri odčítaní. Anetka, hoď kocku. No a teraz môžeme urobiť 2 kroky späť. A ideme 1, 2. Na akom číselku sme? 3. Lebo 5 minus 2 sa rovná 3. A keď ste si všimli v tom našom pracovnom došti, tak sú šipočky zľava doprava a sú šipočky sprava doľava. Zľava doprava znamená, že ideme vpred, čiže pripočítavame, a opačne znamená, že máme vlastne minus.